OK. Vy ste sa zase nejako obklúkou dostali k spolupráci s pánom Dzurindom, boli ste v koalícii, teraz s ním opäť spolupracujete. Aké to je po rokoch sa vrátiť k Mikimu Dzurindovi? Ja neviem, či som sa vrátil k Mikimu, ja som sa vrátil k mostu. Akurát, že v tejto, dá sa povedať, volebnej strane je aj Miki. Delí samozrejme jedno podlažie od modrých. Prosím? Že jedno podlažie, jedna stena nás asi delí od modrých, takže sme tak blízko. Však deň predtým, čo sme chceli ten priestor, tak sa dohodli tuto s majiteľmi, takže ináč by tu neboli. Takže to je jeho, dá sa povedať, ich šťastie. Akurát s tým, že som ich musel dožubať, keď uvidíte tú modrú farbu okolo zárubne, tak bije vám do očí. Normálne chodím takto, aby sa mi nevykrutil krk.